Katka, mama sa pýta, či chceš kaču jesť. Nechaj ma tak, vôbec si ma nevšímaj, to bude najlepšie. Dobre. Ja len, že som volal tomu automechanikovi. A? Tá mi povedal, že oprava by stala dva raz toľko, jak nové auto. Ďakujem za informáciu. Neznášam vás. Neznášam celý tento dom, vás všetkých. Prosím? Vy mi vždy zoberiete a zničíte všetko, čo je moje. Kto, my? Áno, vy, chrabrenkovci. Celá táto rodina. To auto bolo moje. A ty si od automu idiotovi, nech v ňom vozí Julovu ženu? Lidka, jak som mal vedieť, čo zrobí? Vieš, čo je zaujímavé? Že ty nikdy nič nevieš. Ale však Lidka povedal mi, že ho predá za veľké prachy. Ja len som chcel, že by si šťastná bola. Aha, od šťastia ma ide úplne roztrhať. Vieš, čo si myslím? Že by sme sa mali vrátiť k našim. Aj mama to ocení, má to teraz ťažké. Tam si naplánujeme, čo do budúcna, trošku si vyvetráme hlavy a mohli by sme si vyhliadnúť niečo v meste. Čo? Ale mňa brz do mesta neťahá. Nechceš sa rovno presťahovať do izby k vašim? Čo? Nie, to nie. Mikita, ja už to nezvládam. Buď zostaneš tu, alebo ideš so mnou.